Marec je aj mesiac učiteľov. Povedz nejakú spomienku, alebo možno aj čerstvý zážitok, ešte keď ste študentky, na nejakého učiteľa, učiteľku, či ťa treba zrozosmeje, alebo čo sa ti čite pobavilo v škole? Ja musím porozmýšľať. Zatiaľ vieš? Vôbec. Neviem, ja strašne si nepamätám veľa vecí, takže to bude tým, podľa mňa. Nejaká obľúbená pani učiteľka zo základnej školy? Neviem, viem, že som mala rada pani učiteľku geografie a výtvarnej. Tá bola v pohode, keďže vlastne teraz som momentálne na umeleckej škole, tak dosť sme si sádli v tomto, že ma snažila sa posunúť ďalej a rozvíjať, aby som sa dostala ďalej. Takže asi v tomto, ale nejaké spomienky, príbehy, príhody úplne si nepamätám. A podržala ťa hlavne po tej študijnej stránke, alebo aj tak ľudsky? A podľa mňa aj študijne, aj ľudsky, ona sa snažila k nám všetkým pristupovať nejak akože férovo a v rámci našich akože schopností aj spolužiakov vo výtvarnej, keďže nie všetci sme nejako nadaní, takže snažila sa brať každého tak, že a nakresl si toto, je to dobré, proste je to vyjadrenie teba. Takže podľa mňa akože v tomto bola fakt, že ako v pohode. Spomenula si si? Tak ja som mala asi obľúbenú pani učiteľku na hudobnej výchove, ktorá ma učila hrať na husla, ale nemám asi s ňou nejakú príhodu, proste som ju len mala rada ako človeka. Takže nespomenieš si, že čo ste spolu zažili, alebo na čo si tak najviac spomínaš, že si ju mala rada na tej hudobnej, možno ťa naučila nejakú pesničku, ktorú doteraz rada spievaš? Tak spievam asi úplne nie, ale tak neviem, celkovo si tak rada spomínam na tie chvíle, keď sme proste len tak boli spolu v triede, hrali sme si, že nemám asi úplne nejakú konkrétnu spomienku, ale skôr len taký ten čas strávený s ňou. A na prvú pani učiteľku si spomínaš, či to bola táto? Nebola to táto, moja prvá pani učiteľka... Áno, moja prvá pani učiteľka bola dobrá, ale neovplyvnila ma podľa mňa až tak ako táto. A nejaký pán učiteľ? Sa stále bavíme o ženách dneska, ale skúste si spomenúť nejakého pána učiteľa? My sme mali akože väčšina učiteľského zboru boli ženy. Ale viem, že sme mali akože jedného učiteľa, ktorý prišiel, keď už som bola na druhom stupni a on nás učil informatiku a potom neskôr nás mal aj biológiu. A akože bol dosť v pohode a oproti tým učiteľkám bol v určitých veciach aj razantnejší, že proste dúpol si, povedal si, pokričal po nás, keď bolo treba. Ale tak samozrejme aj učiteľky nás vykričali nie jedenkrát, keď sme akože fakt, že boli, neposlúchali ich. Takže... Čo odpisovanie? Robili ste to niekedy, dievčatá? No podľa mňa, kto podľa mňa neodpisoval reálne? Podľa mňa každý z nás. Tak určite sa to raz za čas stalo, ale tak nebolo to také, že stále, skôr to bolo už fakt tak, že z núdze, keď už človek nevedel a nevedel ako ďalej, tak sme si tak poradili navzájom. A myslíte si, že to tí učitelia nevidia? Alebo... Že to len neriešia, keď vidia, že to je raz za čas, alebo načapali vás? No tak akože jasné, že sa stalo, že proste učiteľ videl, ale tak buď to nejak riešil, alebo bol taký, že dobre, tak túto otázku ti nebudem počítať, presadni sa a dopíš si to ďalej. Podľa mňa veľakrát to aj videli, ale tak možno chceli, aby sme to napísali lepšie, tak buď prižmurili oko, alebo keď vedeli, že ten žiak sa naozaj učil a proste nevie. Ale tak, neviem, častokrát sa stalo aj to, že ten učiteľ proste zobral test a dostali sme za to 5 a ďalej to neriešil. Je teda marec aj mesiac učiteľov, nejaká spomienka na učiteľa veselá, smutná, nejaká krivda, alebo naopak, čo vás naučili? Vlastne aj smutné, aj veselé, takže... Máte konkrétneho učiteľa, na ktorého rád spomínate? Ich bolo dosť. Do Šiami, čo sme chodívali, tak Rendla sa tuším volal. Koľko razy meškal po zvonení, čo už mali, začal na vyučovanie, ale behol tam po 4 zaštekal a tak. Tak akože bola sranda, no. Hej, takže na tohto spomínate rád. A na niekoho, nemusíte konkrétne menovať, ale niekoho, na koho nespomínate až tak rád? No tak boli niektorí, že nás aj vycapali ešte, keď sme mimoli, tedy sa to ešte dalo. Dneska je to už prísnejšie brané, takže bolo, že nás troška... Že ukazovátko má tak? No, pravítko má tak. Potom aj zlámali. Ste rádi, že sa to už nerobí? No tak nemalo by sa to, no. Spomínate si na nejakého vášho úplne obľúbeného alebo aj neobľúbeného učiteľa? Nejaká taká spomienka, čo sa vám vynorí? Áno, spomínam. Bol to pán učiteľ Šramko z Hronského Beňadíka, na ktorého si pamätám, a budem si ho pamätať na celý život.
Hlavne preto, že nás učil k hrdosti, k slovenskému ľudu, k Slovensku, k jeho histórii, pamiatkám. Toto bola vzácnosť, ktorú som ani na strednej, ani na vysokej škole už potom tak krásne, ako u pána učiteľa Šramka, tak krásne som to nezažil už. Bol to človek s veľkým Č a bol to učiteľ, ktorému patrí naozajstná poklona. Áno, učil nás, aby sme milovali Slovensko. Spomeniete si na nejaký konkrétny zážitok, nejaký zábavný, alebo keď ste ho nahnevali ako žiaci? My sme ho nenahnevali, pretože aj keď sme robili zlotu, neporiadok, tak on sa dokázal cez to premniesť a keď on nám niečo povedal, my sme ho počúvali na slovo a okamžite. On nemal s nami problémy, pretože on sa pozrel na nás, povedal jednu vetu a my sme boli ticho a vedeli sme, že je to pán učiteľ Šramko z Hronského Beňadíka. Čiže taký prirodzený rešpekt. Prirodzený rešpekt. A možno aj nejakého pána učiteľa alebo pani učiteľku, na ktorého až tak nierad spomínate? Nie, o týchto veciach hovoriť nebudem. Budem hovoriť len na tie pekné spomienky, na tie krásne spomienky, ktoré som zažil tu ako riaditeľ učilišťa. A najkrajšie spomienky ako riaditeľ základnej školy v Žarnovici. To boli moje najkrajšie roky učiteľské. Spomínate si teda, pozrieme sa na to aj z druhej strany, na nejakých konkrétnych študentov, ktorí sa vám vrili do pamäte niečím? Áno. Bol to Peter Tariška, odtiaľto. A potom zo základnej školy veľká hromada žiakov, veľký počet žiakov, ktorí chodili na moje krúžky, či na atletiku, alebo na basketbal. Hlavne na basketbal. Netreba hovoriť o menách, ale nezabudnem na tých chlapcov deviatakov, ktorí reprezentovali našu školu, či už v atletike, v futbale, alebo v basketbale. Na tie kolektívy, na tie výhry i prehry. Veľmi pekne sa na to spomína. Keď ste odišli do zaslúženého dôchodku, chýbala vám škola? Áno, chýbala mi škola, ale už by som sa nevrátil do školy v súčasnej dobe, pretože naše školstvo na Slovensku má obrovské problémy. A pokiaľ sa to nebude riešiť, postavenie učiteľa, platové zaradenie učiteľov, čo sa týka proste priestorových možností na šport pre žiakov základných aj stredných škôl, táto garnitúra, ktorá je teraz a riadi školstvo, ďalší program, veľký proste program, ktorý na to musia byť učitelia pripravení. Musia chcieť a musia byť vzdelávaní v týchto nových veciach, ktoré zavádza ministerstvo školstva. Netreba hodiť na papier hneď proste nové veci, ale treba pripraviť učiteľské kolektívy na to, aby to zvládli. A potom bude radosť v škole. Pomienka na nejakého vášho obľúbeného učiteľa, učiteľku? Ja som mala veľmi dobrých učiteľov, takže... Nejakého konkrétneho, že naozaj čo ste si odniesli alebo čo doteraz používate, čo vás naučila? Nemám asi nikoho takého konkrétneho, ale myslím, že každý, kto mi prišiel do života, má niečo na... Mňa teraz učia ľudia. Ja ani nemám, že zo školy učiteľov, ale ja teraz stretávam učiteľov takých na takej mojej ceste, ktorí ma vždy niekde posunú, takže to sú moji učitelia. A teda ešte, keby sme sa vrátili k tej škole, lebo je aj mesiac učiteľov, spomeniete si na prvú pani učiteľku alebo prvého pána učiteľa? Pani učiteľka Boháčová, no v prvej triede na základnej škole. Takže máte aj veselé zážitky asi s ňou? Mám.